Hraždanje ruského kerestura o nepolný 2 týždni privitajú volontéroch zo zdaskeľo evropských žemoch, ktorí še budú namáhať ušoriť valal a tiež i upoznať še z našu tradíciu i kultúru. Chcel by som nahlásiť, že to projekt pre mladí sú zákon Ministerstva sportu, organizuje še pre mladých vyhľadovačov Srbiji, ktorí organizujú kampy po celej Srbiji. Potrimali nas tiež toho roku opština i nacionalni sovjet. Na medzinárodnym volontérskim kampu budú učestvovať 6 volontere zo inozemstva i 2 z Srbiji. Za teraz še prijavili kolo 11 lokalnih volonterov, a trebalo bi ešte da skeľo, takže mám ešte da 5-6, ja še namáham, posílam poruky, kto dúfam, že by bol zainteresovaný, takže i keď kto vidí toto na televiziji, se še prijavi, treba najmiše javi, lijevo prek maila, lijevo prek Facebooku. Za toti 2 týždni volontere še budú namáhať zušoriť z okoliska sportských terénoch u Valalje, ta u planu robiť skolo odbojkašskih i košarkaških terenoch, a ušorja i teren u starej školi.